Po zhliadnutí dnešnej relácie o 5 minút 12 som myslela na premiéra Fica. Nie je mu veru čo závidieť. Nebude to mať ľahké. Danko hrá len na seba a svoje osobné záujmy. O tom sú všetky jeho mediálne vystúpenia od volieb: O jeho prospechu. Blížia sa voľby do Európskeho parlamentu a on chce kandidovať. Preto sa intenzívne pretrča v médiách ktoré pár hodín po voľbách nepustil do sídla strany. Preto pár dní po podpise koaličnej zmluvy začal cez médiá kritizovať Fica za jeho podpis dohody v Bruseli ohľadom Ukrajiny. Vôbec sa neunúval naštudovať si obsah dohody a z nej vyplývajúce záväzky pre Slovensko. Postavil sa do radu s opozíciou a jej médiami a Ficovi to verejne natrel. Pritom aj začiatočník v politike, a nie je to taký skúsený politik, akým sa Danko cíti byť, by mal vedieť, že s koaličným partnerom sa nekomunikuje cez médiá. Nie je to slušné a neprispieva to dobrým vzťahom. To by malo byť jasné každému s priemerným IQ. Dnes sa dal počuť, že SNS navrhne, aby sa voľby prezidenta konali nie priamou voľbou, ale aby o prezidentovi rozhodoval parlament. To je ja hádam vôbec po prvý krát, keď politická strana navrhuje ostatným koaličným partnerom zmenu ústavy Slovenskej republiky cez médiá. Nové časy? Nová politická kultúra? A mysliteľ, štátnik a politík v jednej osobe to dorazil jemnou vyhrážkou, že ak sa koalícia nedohodne na spoločnom kandidátovi na prezidenta, jeho strana navrhne vlastného kandidáta. Dankovho spoludiskutujúceho Šimečku považujem za decko v politike. Nemá skúsenosti nie že z politiky, on nemá ani skúsenosti z reálneho života. Danko dnes znovu potvrdil, že v tom televíznom štúdiu boli dve politické deti mentálne a politickou výbavou na rovnakej úrovni. Voľby prezidenta nie sú súťaž politických strán. V nich nejde o pretláčanie rúk a dokazovanie si, kto, ktorý predseda politickej strany má väčšie ego. Ide o osud Slovenska. A komu to ešte nie je jasné, mal by si zrekapitulovať, čím všetkým dokázala za tie roky Zuzana Čaputová poškodiť záujmy Slovenska. Bolo toho veru dosť. Je smutné, že ten, kto zo seba pred voľbami robil najväčšieho národniara, zabudol len, čo s odratými ušami preliezol do parlamentu na záujmy Slovenska, a občanov. Teraz je to pre neho len tá istá obohraná pesnička. Ja, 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 jenom ja. Menej arogantnosti, nadutosti a bohorovnosti by to chcelo. A nie len v prípade Danka.